väčšinou bývalo také, že robilo sa mesto. A najlepšie je to, že to ani toto neprejde. A teraz sa ti stane, že ideš túto veľkou roľbou a naraz zapadneš a takto si na boku. A snehu po kokot a nemáš šancu prejsť. Dobre. Teraz prídeš dole a teraz prídeš na to, že je zavretá cesta, alebo cestu zavrejú, že je lavina. Kalamita. Neprejdeš. 3-krát denne upratuješ sneh. Nebaví ťa. Jarovi dobre je, postarané je. A ľudia do piči prídu a až chcú žrať. Kto tam je? Postaral sa od neho náš šéf. Kaloničké halušky dostaneš, čím? Nie, dneska bude mať... Perkel. Nie. Do piči. To... no, si bola... Špargľu. Bez mesa. S šunkou pečenou. Nie, dneska halušky robím večer. Na obed polevka dajaká a večer